Sú tieto tri svetla, ktoré otestujem pod mojou postelou. Veľmi veľká tam to má. Takže ideme na to. Prvé svetlo. Toto tu, na ktoré som dostala tohto sprejera a proste z tohoto spreja to môže svietiť, tak to ideme otestovať pod mojou postelou. Keby dačo, už mám to dlho, je to veľmi staré, ale funguje to? Čakať. Mám to. Je to dobré. Tak to nefunguje, ale skúšam ísť hlboko. Ale nie je to až také zlé, som v šoku. A to môže byť jak, baterka. Dávam tomu 7 body. Naozaj, síce je to také dobré, ale je to také staré aj tak. Ďalšia je táto baterka, ktorú som vyhrala v učebni a som vyhrala na Spelling Bee. Proste som to vyhrala po druhé miesto. A ako funguje? No. Dúfam, že funguje. To nie je normálne. Už to mám, ale nie je taká zlá. Tomu dávam 6, lebo tamto toto svetlo bolo lepšie. Ale to funguje, ale len keď urobím toto. Tak to je veľmi smutné. Zoberiem si. Tieto si zberiem. A posledné, táto lyžka, ktorú som dostala na Vianoce od môjho najlepšieho brata. Ako funguje vôbec pod mojou postelou? A funguje veľmi dobre. Tak to je veľmi pekné. Ale to tak vyzerá, ako ukazovali na krabici. Chcete vidieť? A kúknite sa, ale nevidno to príliš dobre. Tak to svieti a tak ukazuje na krabici. Vidíte? Tak to je veľmi dobre, silné svetlo. Tak tomuto dávam 10. Takže prvé miesto, druhé miesto a tretie miesto. Nevedela som, že sa toto stane, ale to je veľmi, ale že veľmi silné. To kde asi v Košiciach, neviem. Tak sa vidíme potom.